Prajeme si krásny deň. Máme 19. septembra, najkrajší deň nášho života. Slúničko svítí, vietor pofukuje. Dúfam, že ma bude počuť a pozdravujem vás od Zlufového kráľovstva. Tak milí moji, tí, čo sledujete príbeh Lufy. Lufa je húbka na telo alebo na riad. A už viete, že lúfa sa dá dopestovať a už viete, že aj nejakú som dopestovala, tak ukážem vám to ďalšie štádium. Tu na ich máme malá lúfa, ktorá sa ešte dá jesť, ešte je tvrdá. Ale zistila som, že sú celkom horké, pretože bolo dosť sucho tohto roku. Tu je už dozretá lúfa, ktorá už je vhodná na tú škrabku. A odpracem sa odtiaľto, lebo mi tu fúka veľmi. Ukážem vám, že naozaj v tom je schovaná tá škrabka, len ide tamto do závetria. No a kým sa tam preštrikujem, tak vám poviem o numerológii dnešného dňa. 191. Máme kód dnešného dňa a 19, čiže jednotku z 19, máme v dare. A to je energia tvorenia, energia vykročenia do nového, energia detská, radostná, že niečo začína. Tu sú osadené tie dvere, čo som vám minule ukazovala. A 9 máme v poslaní, rozsvietenie vnútorného svetla. No a keďže kód je 191, tak jednotku máme aj v kľúči. Preložené do praktickej reči. Dnes. Tvor, čo to len ide. Pusti sa do nového projektu, nad ktorým premýšľaš, alebo ktorý si odkladala. Tvor v tej oblasti, ktorá ťa vyživuje, ktorá ťa rozsvecuje, ktorú miluješ. Nech sa pustíš dnes do čohokoľvek v rámci tvorenia, bude to požehnané, bude to mať úspech. Tak to využite. Ak ste si počas splnu prijali niečo, aby sa vám splnilo, tak dnes už môžete začať tvoriť v tejto oblasti, aspoň nejaký prvý krok. A naozaj vám to pôjde ľahko, rozžiari vás to, a bude to požehnané. No, poďme na tú lúfu. Pozerajte. Takto vyzerá dozretá lúfa. Neviem si prepnúť toto, musím to takto. Keď ju stlačím, tak je meká. Je meká na prítlak. A keď sa táto koža len takto rozdrví, pod tým už je... Á, tak táto. Výborne, tak táto nie je. Tak to bola ukážka, ako ešte nie je dozretá. Výborne, tak aspoň to vám ukážem. Štádium. Bola som presvedčená, že táto už je. Ešte nie je zdrevenetá. Ešte nie je zdrevenená. Takže toto bol zlý krok. Treba ju nechať viacej dozrieť. Z tejto už nič nebude. A má to vyzerať takto. Má to vyzerať takto a keď sa to celé olúpi, tak toto vyzerá vo vnútri, to už možno poznáte z obchodíkov. Nechá sa to vysušiť. Ona teraz je taká, že jak zoxidovala, tak je hnedá. Keď vyschne, tak bude biela, alebo taká bežová, a vypadnú tie semienka z nej. Tie si odložím na budúcu úrodu a z tohto, teraz to vyzerá jak banán, toto rozkrojím tak na dve časti a budú z toho dve húbky. Buď na riad, alebo na telo, do kúpeľne. Lúfa je pre mňa malý zázrak. To, že sa dá dopestovať, proste húbka je pecka a keď
už bude vypoužívaná, tak je kompostovateľná. Tak to je podľa mňa najekobio vychytávka, čo sa týka nejakej domácnosti. No, nejaké ďalšie som vám hovorila aj na workshope. Na workshope s SPON v Rybách. A tiež ste boli veľmi uveličení z tej húbky, tak buď húbku, o ktorej som hovorila, alebo toto. Poobzerajte sa po semienkách lúfy, určite sa niekde dajú kúpiť a na budúci rok si vypestujte. Ale nezbierajte ju v tomto štádiu, kedy ešte nie je dozretá. Táto už nie je ani na jedenie, ani na húbku. Koniec farmárskeho okienka a koniec ranného hlásenia. Prajem vám nádherný deň. Užívajme.